Vďaka pomoci Slovak Aid a prostredníctvom humanitárnej organizácie ADRA som bola vyslaná na prácu do Ugandy, kde uprostred utečeneckého tábora je postavená farma, na ktorej je projekt FOR. Projekt FOR je vlastne pomoc pre utečencov, aby sa naučili pestovateľským zručnostiam do pestovania si vlastnej zeleniny. A mojou úlohou bolo pomôcť týmto aktivitám, aby fungovali, aby sme vedeli pomôcť utečencov v tom, aby sa stali sebestačnými. Moja práca spočívala aj v tom, že som prakticky každý deň pracovala a spoločne s trénermi učila utečencov, ako si pripraviť políčko, ako si zasadiť semená, ako sa starať o priesady, aby vlastne na konci, keď došlo k zberu, aby sme mali bohatú úrodu. Tento projekt sa mi veľmi zapáčil, lebo je to praktické stretnutie sa s ľuďmi. Niekedy naozaj jednoduchá vec, ako si pripraviť políčko, aby ho nevymilo, keď príde veľká voda, sa mi zdalo ako veľmi primitívne a predsa to bolo veľmi dôležité, aby mali tú úrodu na konci, keď sa zbiera. Ja som predtým nikdy nemala skúsenosti s moslimskými komunitami alebo s komunitami, ktoré žijú v klanoch. A mám takú skúsenosť, že jeden klan ma prijal za svoju a vlastne oni mi darovali z toho svojho vlastníctva, že kedykoľvek budem hladná alebo budem niečo potrebovať, tak mám u nich papáje, mám u nich ananásy, mám u nich matoke, kasavu, že vlastne ako keby zabezpečili, že nikdy nebudeš hladná, pretože keď sama nedopestuješ a nebudeš mať, môžeš prísť do klanu a klan bude zdieľať jedlo s tebou. A to bola taká veľká skúsenosť o tom, ako ľudia, ktorí nemajú, ale vzájomne si vedia veľmi pomôcť. Dobrovoľníctvo je pre mňa aktívny boj proti konzumnému spôsobu života. A preto si myslím, že je to skvelá vec poznať samého seba, v čom som dobrá a v čom môžem zdieľať s inými ľuďmi. A takisto je to veľké dobrodružstvo spoznať nových ľudí, nové kultúry a nový spôsob života.